Ahojte cyklisti. Dneska sa pozrieme na to, ako si vybrať správny typ bicykla, ktorý bude vyhovať presne vašim potrebám. A ďalej sa pozrieme na to, ako si ho prispôsobiť, aby jazda bola čo najefektívnejšia a najpohodlnejšia. Tak poďme na to. Prvým krokom je určiť si, kde vlastne s tým bicyklom sa chceme pohybovať. Či to bude iba cesta do roboty, cesta po prírode, alebo rýchla jazda s kamarátmi po ceste. Ako prvé tu máme cestné bicykle. Cestné bicykle sú určené predovšetkým na asfalt, respektíve cestu. Sú vyznačené hlavne tým, že ten rám je trošičku tvrdší ako bežný horský bicykel alebo mestský. Tá jazda je omnoho rýchlejšia a efektívnejšia. Hlavným benefitom tvrdého rámu je všetká energia, ktorú vynaložíte na šlapanie, krásne prejde až do asfaltu a neabsorbujú rôzne tlmiče alebo hrubé pneumatiky. Pri správnom výbere veľkosti rámu postupujeme tak, že si zmeráme výšku nôh po intimné partie a podľa toho si vieme vybrať bicykel. Keď máte kratšie nohy, menší bicykel, pri dlhších nohách veľký bicykel. Ďalej tu máme horské bicykle. Horské bicykle sú určené na lesné cesty a nespevnené povrchy. Rozdelíme ich na dva typy. S opružením iba v prednej časti a na celoopružené. Celoopružené sú omnoho pohodlnejšie, no pohybujeme sa trošku vo vyšších cenách. Keď chceme trošku ľahší bicykel a lacnejší, tak sa obzrieme po tzv. Hardtaili, to znamená opruženie iba vpredu. To, či si vyberete hardtail s predným odpružením alebo celoopružený bicykel, vôbec nemá vplyv na to, aký ste cyklista. Ak chcete väčšie pohodlie, siahnete po bicykli, ktorý je celoopružený. Ak hľadáte možno trošku rýchlu jazdu, siahnete po hardtaili. Pri horských bicykloch máme trošičku mohutnejšie a väčšie rámy, takisto aj kolesá a pneumatiky a zdvihy, či už predný alebo zadný, pre komfortnejšiu a lepšiu stabilitu na nespevnených povrchoch. Tretiu kategóriu máme mestské bicykle. Mestské bicykle sú určené skôr na kratšie trasy, ako presúvanie sa do roboty alebo na krátku jazdu po hrádzi s kamarátmi na kofol. Charakteristické črty mestských bicyklov sú menšie kolesá, pneumatiky, niečo medzi cestným bicyklom a horským bicyklom. Čo sa týka polohy na bicykli, trošku neutrálnejšia, to znamená sedíte viacej vzpriamenejší a takisto sedadlá sú omnoho pohodlnejšie. Čiže najväčším benefitom mestských bicyklov je hlavne pohodlie. Poslednou kategóriou máme elektrobicykle. Elektrobicykle sú momentálne asi najpopulárnejší bicykel, a to z hľadiska toho, že si viete zvládnuť omnoho väčšie vzdialenosti a nie je až tak veľké úsilie. Elektrobajky nepoznáme iba horské, sú takisto cestné, mestské a gravelové. To znamená, že sú určené naozaj pre každého, kto si chce užiť rýchlu jazdu. Takéto elektrobicykle majú aj rôzne módy. Na základe týchto módov vám bicykel buď dopomáha viacej alebo menej. A je to na vás, čo si zvolíte. Ak si zvolíte dopomoc väčšiu, musíte počítať ale s tým, že baterka vám menej vydrží. A sme zvládli si vybrať ten správny typ bicykla, následne sa musíme zamerať aj na samotné komponenty. Prvý komponent, na ktorý sa budeme pozerať, sú prevody. V prípade, že plánujete chodiť skôr po kopcoch, určite sa vám zíde o nejaký ten zúbok na zadnej kazete naviac. V prípade, že sa chcete pohybovať iba na rovnej ceste, ideálne je zvoliť kazetu menšiu. Výhoda menšej kazety je v tom, že máte ťažšie prevody. S tým by sa vám veľmi ťažko bicyklovalo do kopca, preto je to určené skôr na rovinaté úseky. Ďalším bodom sú brzdy. Brzdy rozdeľujeme na hydraulické a mechanické. Výhody hydraulických brzd sú hlavne v tom, že sú účinnejšie aj za zlého počasia. S mechanickými brzdami sa stretávame u bicyklov, ktoré sú cenovo dostupnejšie a hlavnou výhodou je, že tá údržba je omnoho jednoduchšia. Ako ďalšie, tu máme samotné plášte na bicykli. Zase rozlišujeme podľa typu bicykla. Na horský bicykel zvolíme plášte, ktoré sú vyššie, širšie a majú hlavne dezén, ktorý nás drží na nestabilných povrchoch. Pri mestských bicykloch máme trošku menšie kolesá, menšie pneumatiky a s hladkým dezénom, aby nám nerobil prílišný odpor na asfalte. U cestných bicyklov máme hlavne užšie a nižšie pneumatiky, ktoré majú hladký dezén. Garantuje nám to plynulý chod na asfalte a hlavne rýchlu jazdu. Správne nastavenie sedla je vtedy, keď sedíme na sedanke s mierne pokročenými nohami, keď sú kľúky v spodnej pozícii. Ďalej si môžeme pohodlie urobiť aj tým, že si kúpime gate s dobrou výstielkou. Ďalšia z bodov sú gripy a omotávky. Určite sa oplatí investovať do kvalitných gripov a omotáviek, a to preto, že znižujú vibráciu a zabezpečujú lepšiu kontrolu nad samotným bicyklom. Pedále. Pedálov poznáme niekoľko typov. A to čisto ploché, na ktorú noha čisto iba dosadá, alebo klipsňové, kde potrebujete špeciálnu tretru, do ktorej sa klipsňa zacvakne. Pri klasických pedáloch plochých je ideálne používať niekde v horách, kde potrebujete častokrát veľmi rýchlo zhodiť nohu z pedálov, alebo na mestských bicykle. Klipsňové pedále sa používajú hlavne na cestných bicykloch
kedy potrebujete mať čo najefektívnejšiu jazdu a využívať pedálovanie aj smerom hore, to znamená príťah a nie len tlak dopredu. V prípade, že potrebujete prispôsobiť bicykel na mieru skrz nejaké zdravotné problémy alebo ste príliš vysokí, vieme vám s tým poradiť. Navštívte nás na Športe na Bajkalske 2 a my vám pomôžeme s prispôsobením či už cestného, horského, mestského alebo hociakého bicykla. Tešíme sa na vás.